Ahojte, čaute všetci. Dnes budeme pokračovať v téme, ktorú som začal minule. Touto témou bolo dietovanie, chudnutie a dostávanie sa do formy. Takže pre každého, kto nevidel posledné video, odporúčam toto video pozrieť, pretože obsahuje množstvo informácií, ktoré sa vám môžu zísť, môžu sa vám hodiť. A ja ich už nebudem samozrejme opakovať, nakoľko už som ich raz povedal. V dnešnom videu vám poviem niečo o potravinách, ktoré do diety vhodné sú, ktoré do diety vhodné nie sú a celé sa to pokúsim rozdeliť v rámci nejakých makroživín, tak aby to každý pochopil a aby to bolo všetkým jasné. Takže keďže sa bavíme o diete, na úvod vymenujem určité potraviny, ktoré sú v diete absolútne no-go, sú úplne tabu. Jedná sa o všetky druhy sladkostí, keksikov, piškot, čipsov, ďalej sú to rôzne slané snacky ako tyčinky, čipsy, chrumky, samozrejme sladené nápoje, Coca-Cola, Fanta, kofola, sladené minerálky, takisto rôzne majonézové šaláty, obložené bagety, fast foody, jogurty a takisto vôbec neodporúčam konzumovať reštauračnú stravu, nakoľko vlastne nikdy na 100% neviete, čo v tom jedle je, aké ingrediencie boli použité a či vám niektorá z týchto ingrediencií nebude narušovať vašu dietu. Takže keď sme si hneď na úvod povedali, čo je zakázané, čo v diete jesť nemôžeme a množstvo z týchto potravín sú veci, ktoré ľudia konzumujú takmer na dennej báze, prejdeme teraz na druhú stranu k tomu, čo jesť môcť budeme, aké potraviny sú do diety vhodné. Začal by som bielkovinami, pretože bielkoviny, ako som spomínal, sú základnou stavebnou jednotkou a v diete sú nutné na ochranu svalovej hmoty. Bez bielkovín alebo pri príliš nízkom množstve bielkovín bude telo svalovú hmotu odburávať a budeme teda páliť svaly, čo samozrejme nikto z nás nechce. Takže vhodné zdroje bielkovín v diete sú všetky druhy mäsa, ktoré nemajú vysoký obsah tuku. To znamená kuracie prsia, morčacie prsia, dajú sa použiť aj kuracie alebo morčacie stehná, nie je to až také strašné. Ďalej hovädzie mäso, hovädzia sviečková, hovädzia roštenka, falošná sviečková, hovädzie zadné nadúsenie, všetky možné druhy rýb, losos, ten má síce dosť tuku, ale čo sa týka bielkovín je výborným zdrojom a hlavne v nízkosacharidových dietách je aj výborným zdrojom rybieho zdravého tuku. Ďalej je to tuniak. Čo sa týka tuniaka, nehovorím o tuniaku v plechovke, ktorý je v rastlinnom oleji naložený, ale tuniak stejky, ktoré si teda vieme spraviť na panvici. Okrem mäsa sú to vajíčka, tvarohy, cottage cheese. Neodporúčam konzumovať jogurty, nakoľko jogurty jednakže obsahujú bielkoviny v príliš malom množstve a obsahujú vysoké množstva sacharidov. Takisto neodporúčam konzumovať rôzne strukoviny, pretože podobne ako jogurty, aj strukoviny obsahujú vysoké množstvo sacharidov a môže to dietu narušovať. Takže ďalšou makroživinou máme sacharidy. Toto bude veľmi jednoduché. V diete je vhodné konzumovať komplexné sacharidy. To znamená, že úplne zabudnite na nejaké bebe dobré ráno so 4-hodinovou energiou na dopoludne alebo cereálie, ktoré sú smažené s čokoládou alebo s medom alebo s niečím podobným. To sú absolútne blúdy. Takže môžeme konzumovať hlavne teda škrobové komplexné sacharidy ako ryžu, ďalej to môžu byť teda zemiaky, môžeme konzumovať ovsené vločky, cestoviny s mierou by som povedal, nie sú úplne najvhodnejšie, ale povedzme, že pri nejakých sacharidových vlnách tie plniace sacharidové dni sa dajú použiť. Poslednou neoddeliteľnou súčasťou stravy v diete je zelenina. Myslím si, že bez zeleniny si nikto z nás dietu ani nevie predstaviť. Zelenina je v diete veľmi vhodná, pretože neobsahuje makroživiny vo vysokom množstve, sacharidy, bielkoviny a tuk. Obsahuje však množstvo vlákniny, množstvo stopových prvkov, vitamínov, minerálov a podobne, ktoré sú teda v diete a takisto aj kedykoľvek cez rok veľmi vhodné. Čo sa týka toho, akú zeleninu konzumovať, ja osobne odporúčam hlavne zelené zeleniny, to znamená brokolica, uhorka, paprika, zelené fazulové lustky, takisto sú vhodné paradajky, avokádo, baklažán a podobné druhy zeleniny. Kľudne môžete konzumovať napríklad čili, cesnak, cibula, úplne v pohode. Čo sa týka nevhodných druhov zeleniny, neodporúčam konzumovať strukoviny, ako som už teda spomínal, kvôli vysokému obsahu sacharidov a takisto pozor na zemiaky. Zemiaky považujeme za sacharidy, nie za zeleninu. Takže toľko k tomu.